tu takú jak nabíjačku na telefónu. To myslíš, že svojna ju neudrží pod životom? No. Som mal v aute zdopo. Rád, kde tu klopu. Dobre, poďme. To bol natlakovaný mikrofón. Gana. To? Do tvojho auta? Tak to není zrejme na takú prepravu. No bože, však som bol prísť. Hýbaj s nami nazad. Počkáme na ňu, že tu sa rovne pekne. Počkej, každý nadeje svojich 10 minút, alebo prvý bere všetky? Ne, prvý bere všetky. Dobre. Takže nečakáme ťa. Nemohli som to počkať na ňu. Boli garáže, ne? A chalani boli modrí naši tu a hneď vedľa boli červení, ale možno, že ich tam 7 bolo. A ty letel medzi nich. Podržte mi tu. Toho bere tu a jeden chalanov cez dvere pozeral, že kedy môžem, ne? A kedy vykukujú. Tak vošli dnu, poď. Vbehol raz, 2, 3, 4, 5. Ja ti si dal? Hej. Pištolom, chápeš? Dobre. A oni tak. Pozeral, že kto to po mne strieľa. To sa ti dajú. Pekne, dneska si king. Oh. Takú potupu asi nedostali. A ja myslím, že ty by si robil diery do tých rám. Napíšem si čúvaj, dala 500. A on to tam ti to doskou isalo, kamo, takže to nebudeš mať dobrú utesňa. Čo? Tá vzduchotechniku venku. Čo? Ty, že nebudeš mať dobrú utesňanú vzduchotechniku venku, lebo ti kolísa vykon. Ja ostatne 370. Ale vieš čo, už potom jak som už po 10 Kým sa to hýbe plus minus 10 fps, to je to dobré, vieš. Po 10 už to stále 500 držalo. Kým sa to hýbe plus minus 10 je ešte dobré, ale 497 500, posledných asi 15-20 gúli. Keď ti kolísa tak čižový prvý výstrel 114 fps. Ja som mal 570. Takže trebalo som mal 500. Ale to bol prvý, ne? Opakuj. Ja som mal prvé 4 výstrely, som mal od 370 do 450. A potom môj zbytok všetko bolo iš 480 až 500. Ale budem musieť prikaniť. Ja tu mám 120 aimbot v tom